Vítajte späť po pol roku. Čas od času natočíme nejaké video, ktoré sa nachádza v celosvetových trendoch na YouTube. Po všetkých For You pageoch na TikToku a aj na Facebooku u Jamira Skaramenovej, tu z Turca. Nič proti Turčanom, ale v Tulipe som ešte nebol. Avšak stále sa nás mnohí z vás pýtajú, prečo nemáme milión odberateľov na YouTube. Vítajte pri videu s názvom Prečo ešte nemáme milión odberateľov. Chalani, prečo? Neviem. Skrátke, Matúš mal disk. Disk zoskratoval. Nemohli sme natočiť ďalšie epizódy najpozeranejšieho seriálu na svete. Že najpozeranejší. Šteniatka nedostali najesť, krypto padlo, slnko sa otočilo okolo Zeme a nám ostal iba tento ovládač klimatizácie, ktorý nevieme, k čomu patrí. Aďo, ty si mal včera? Dneska je tvoj Andrej. A včera ho žužlal Aďo a dneska je Andrejovi. Legenda hovorí, že čím do väčšieho rizika ideš, tým sa to viac dosere. To sa nedá, ty kokos. Legenda hovorí, že čím do väčšieho rizika vstupuješ, tým sa to viacej dosere a tým viac ti chutí aj obyčajný ovládač. Ja som do toho rizika vstúpil, a to tým spôsobom, že som do jednej napájacej vety vo svojom počítači zapojil všetky disky. Áno, medzi tými diskami bol aj disk, ktorý sa volal záloha pre prípad, že by som všetky disky zapojil do jednej vetvy, ktorú nepripájam na jednu vetvu. Ups. Kebyže mám kanál, ktorý nikto nepozerá, alebo maximálne 500 views na video, tak serem na to. A to ja predsa nie som. Matúš, nejaký týpek sa v komentároch pýta, že na čo to robíš? Zablokuj ho. Vy fanúšici pre mňa znamenáte strašne moc, viac ako ten ovládač. A preto som sa rozhodol nájsť spôsob, ako tie videá zachrániť. Kapitola 1. Boj na divokých prériách. Nachádzam sa v životnej situácii, kedy je disk odpálený a ja neviem čo ďalej. Druhá kapitola. Jack odchádza s koňmi. Chalani, našiel som na Google firmu z Bratislavy, ktorá opravuje disky. Tretia kapitola. Čo ti dáva? Disk som pedantne zabalil do pukacej fólie a odoslal do Bratislavy nemenovanou kuriérskou spoločnosťou. Matúš, písali z toho Slovak Parcel, že ten disk už našli. Že bol zapadnutý za sedačku v aute. Dobre. Štvrtá kapitola. Slnečné lúče nad prériami, nad pastvinami. Počkaj, tak ešte raz. Disk sa po mesiaci dostal do Bratislavy a podľa mňa, keď vidím tým plesnivým karavánom z druhej série, tak som tam rýchlejšie. 5. kapitola. Búrka nad pastvinami. Dobrý deň, disk sa nepodarilo obnoviť, posielame vám ho späť. 6. kapitola. Pod lampou býva najväčšia tma. Čo je na tom pravdy, neviem, môže byť. 7. kapitola. Prečo si sa rozhodol natáčať na YouTube? Na strih videí nikdy nebol nejak zvlášť čas. A potom som si našiel dvoch typkov, ktorí mi to dokázali zostriať za peniaze. A tak som uniesol Andreja a Adriana a bývajú u mňa v pivnici. Už môžeme ísť von? Nie! 8. kapitola. Plánujete natáčať aj ďalšie videá? Určite áno, určite áno. Ak sa ti toto videjko páčilo, nezabudni dať like, odber alebo komentár. Ale nie, ten disk sa podarilo zachrániť a ideme ďalej. Aha, čo mám?